Čaute, dneska som tu pri ďalšom videu s mojím bratom. Vidíte tu blbúbera. Potom tu vidíte s Martinom, ktorého každý vidí v škole. Ja som gay! Ne, som dobré. To je Oliver, dávajte mu odbery na YouTube. No, ďakujem. To je Oliverom, bratranec. No a dneska mi napadlo, že im dám challenge týmto, aj tomuto, že sa chytia všetci spolu. A spadneme! Že sa skotulajú. No, môžete. Ale padnite. Padnite všetci. No nič. Dobre, teraz idem aj ja s vami, aj s mobilom. Aby ste vedeli, že aj ja pôjdem s nimi s mobilom, takže tak. Mňa štípe z tohoto. Všetci do seba! Všetci znova na seba. Nejdem, mňa štípe. Nevadí. Ale mňa niekto kopol do hlavu. Kamaráte. Nedeš ma za prílbu. Poďte, ideme. Počkaj, ja nechcem iba rozjedla Martina. Počkaj, 3! Dobre, čaute. Ja idem prvý. Tak nejdem. Kamo! Ti to prežili. Chudáci. Pozrite sa na mňa. Lube, pozrite, tuto je také, to som napichla do mobilu. Tak čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dávajte lajky, odbery. Tak čaute. Ja som si